No tu mám akože hneď ten výkon. To je ten rozdiel, že keď radím, tak ono to presne kvázi imituje ten benzínový motor. To znamená, že napríklad na štvorke nemám taký výkon ako teraz, lebo nemám tie otáčky. No ale tuto nemám žiadne otáčky, mám len jednu rýchlosť a jednoducho to ide ten výkon hneď. Takže vlastne mám konštantný výkon, nemusím radiť. Takže na výkon je toto asi najlepšie. Krásne aj v rýchlik pridám tomu, tak sa to pekne šmykne. 180, 190, 200 na takéto krátkej rovinke. Teraz máme vlastne rekuperáciu, takže vlastne nemusím toľko brzdiť, ale vlastne ten elektrický pohon brzdí celé auto. Brzdenie a rekuperácia aj mení rozloženie váhy, to znamená, že keď uberiem, tak to auto sa nakloní napred.